Ako sa máte, hráme Shell Racing. Keby ste nepoznali, čo je Shell Racing, reálne ledva ľudí to pozná a ja to viem. Shell Racing je reálne tá aplikácia od tej pumpy Shell, presne od tej. Ja mám aj autíčka, takže je to len na ovládanie autíčiek. Ja mám takéto auto, som veľmi dobrý v tejto hre, keby ste chceli vedieť. A budeme hrať Boost Challenge. Pre vás bude toto nové album, možno budeme hrať len toto. Je to strašne dobrá aplikácia, to strašne dobrá hra. Je to najlepšia hra, čo poznám. Dobre. Ešte furt sa to načítava a už sme dosť do toho videa. Samozrejme, toto bude len jedno kolo, pretože táto hra trvá strašne dlho. Dobre. Máme tu istú káru. Ideme. Rís ako získ. Máme tento typu otravný nejaký. Toto je nejaký super B. Kámo, možno prehrám. Vyhrával som túto mapu, tak? Túto mapa je moja obľúbená, keby ste chceli vedieť. Takže keby máte túto aplikáciu a chceli by ste hrať so mnou, vyberte túto mapu. Nie som príliš taký dobrý v tejto hre, keď mám rozprávať. Tak čo mám hovoriť? Ideme na ďalšieho supera. Ravioli. You are ravioli. You are ravioli. Fuel filter. Speedy. Jimbo. Speedy. Jimbo. Sú to značky, tak. Ale viem dobre toto. Toto je strašne dobrá hra, keby ste chceli vedieť. Proste preteky, rýchle, že... Si za mnou je týpek.
Chaka, chaka. Stop talking. Dobra. Kamo! Budem prehrávať pred kamerou. Poďme ešte raz. Máme ešte ďalšieho supera. Môžete overiť v komentároch, že čo môžeme mať ďalšie. I Korban, či Amongus, či toto. O, červená. Červená. Dobre. Toto kolo vyhráme na 100%. Ja som nebol tak veľmi locked-in. Tak očakávate to. A toto myslím, že nám bude trvať minútu. Alebo aj menej. Alebo aj menej. Kamo, kde? Mám ho. Dobre. Sice ho nevidím, ale vidíte ho tam. Kamo! Toto auto nejak nie je dobre. Dobre, môže video skončiť. To je jedno, proste už nebudem viacej prehrávať.